No nádhera, ne? Čo poviete? Fakt parádne kusy. Slovensko moje otčina, moja krásna si ako raj. Krásne ránečko, kamaráti hubári. Aj by som vám zaprial nejaké slnečné, ale sami vidíte za mnou, že na západe to tu moc úplne nevyzerá dneska na slnko. Máme naozaj hmlu a vietor. V podstate zamračené, teraz začína úplne trošilinku prskať, ale verím, že to nič strašného nebude, že nejaký lejak nedojde, ktorý by ma vyhnal. Každopádne, jak som slúbil minulý týždeň, dneska sme znovu na Smrčkovcoch, zatiaľ mám skontrolované jedno miesto, v podstate, kde sme pár našli, teda už sa dostali na nožičky. Na tom mieste už teda konkrétne niekto bol, lebo videl som tam aj odrezky, takže tam toho nebolo veľa. Ale teraz sme v podstate na druhom mieste a naozaj to není vôbec zlé. Pozrite, áno, už teda na nožičkách vlastne Smrčkovce nejaké a toto je aktuálne. Takže čistá paráda, je to fakt naozaj, ja neviem, 10 metrov štvorcových možno, čiže sa tu točím vlastne na úplnom kúsku a pozrite sa na tie krásne Smrčkovce. Niektoré menšie, niektoré fakt veľké, kačeny. Takže plná paráda, teším sa naozaj, dneska už ich bude viacej, ale ešte to podľa mňa stále není ten top týždeň. Počítam naozaj, že budúci týždeň by mohol byť úplne že parádny, lebo tie teploty tam majú byť fakt dobré, takže veľmi sa na to teším a určite vám ukážem všetko, čo dneska nájdeme. Držte palce. Pozrite, krásne bomby naozaj oproti tému minulému týždňu. Vlastne kde boli tie prčky, tak vlastne teraz úplná paráda. Naozaj za ten týždeň pri tých teplotách to podrástlo strašne. Takže to som stále vlastne na tom jednom mieste, ktoré som točil pred chvíľou. Ten začiatok. No nádhera, ne? Čo poviete? Fakt parádne kusy. Možno už tento týždeň naozaj budú, už teraz vlastne tento víkend bude plný košík. Tak ten košíček sa nám pomaly plní, ale není to zase také niečo neskutočné. Naozaj niektoré tie miesta skoro vôbec nejdú, takže ešte stále máme čas. Naozaj, ale niekde sa dajú nájsť veľmi pekné kúsky. Pozrite napríklad ten v strede. Je ich tam takýchto viacej fakt, takže už sa stávajú na nožičky, už to pomaly začína, ale to práve nás čaká a podľa mňa naozaj to bude budúci týždeň, pretože má tam byť fakt aj oteplenie, v podstate ešte aj teraz vlastne nejaký nedeľa, pondelok naprša, takže to počasie bude naozaj ideálne, aby fakt vyskočili už úplne v podstate najviac budúci týždeň. No takže toto máme asi posledné miesto, typujem dneska, lebo už ich tu zase toľko nepoznám tých miest a už sa vracam vlastne domov. Veľa miest ešte zatiaľ hluchých, aj keď teda pozrite, no, tých Smrčkovcov teda pribúda určite. Ešte to není to topkové vlastne obdobie, ale typujem, že budúci víkend naozaj už to bude dobrá, už to bude naozaj zberačka. Takže veľmi sa teším. Keď ešte niečo nájdeme, určite ukážem. Chcem ešte vlastne s malým zase zbehnúť na medvedí cesnak, takže to by sme si takisto dali do videjka, nech teda to máme nejaké pekné, aspoň vidíte môjho syna. statkem chodit na hříbky.